Robiť si tašku a vyhadovať nedojedené desiaty. A kedy sa mám doriť hrať? Na slnko od kompu cez okno sňať, chýba mi Minecraft. Aj Terraria. Kedy sa mám doriť hrať? Na slnko od kompu cez okno sňať, chýba mi Minecraft. Aj Terraria. V útorok škola, v stredu za škola, každý deň škola, po škole škola, pred školou škola, medzi tým škola, strašná škola. Nechcem klavír ani svaly, nechcem jednotky ani chvály, nepotrebujem uznanie, ani vaše poznanie. Kedy sa mám doriť hrať? Na slnko od kompu cez okno sňať, chýba mi Minecraft. Aj Terraria. Kedy sa mám doriť hrať? Na slnko od kompu